Jeho geniálny mozog ostal uväznený v bezvládnom tele. Obávam sa, že priemerná doba prežitia sú 2 roky. Nedokážem vám pomôcť. Ale nikdy nestratil nádej. Už nikdy nebude hovoriť. Ste si istá, že to chcete? Steven musí žiť. A lásku k životu. Volám sa Stephen Hawking. Má americký prízvuk. To je problém. Oscarový skutočný príbeh. Budeme s tou chorobou bojovať spolu. My všetci. Teória všetkého. V nedeľu o 21:45 na Doma.